sledujem v iných mestách, napríklad Hriňova 1. júna otvorili kúpalisko. Čo je s našim kúpaliskom? Vyzerá, že z toho asi nič nebude, lebo proste nič sa tam nedieje. Dneska ráno som to bol ešte skontrolovať ráno v príbehu, proste nič. Je to nepokosené, proste nejaký scenár, ktorý nás mátal pred niekoľkými rokmi, sa vyzerá, že vracia. Nech sa páči, pokiaľ sa týka letného kúpaliska, pani vedúca oddelenia mestského majetku. Ja k tomu len toľko, že v marci sme mali kúpaliskovú komisiu priamo na kúpalisku s pánom Hořákom. Tam sme sa dohodli, že ďalšia komisia bude už v júni. Ja som minulý týždeň rozprávala s pánom Hořákom, či má vôbec zmysel, či už sú napustené bazény a či je upratané, pokosené a tak ďalej. Sľúbil mi, že začali teraz robiť a po 15. by mali byť bazény a všetko pripravené tak na sezónu letnú, jak má byť. Takú mám informáciu, takto vám prezentujem. Ďakujem. Takže venujeme sa tejto téme. Veríme, že zo strany nájomníka alebo teda prevádzkovateľa budú dodržané tieto veci, takže sa tým zaoberáme. S faktickou pani poslankyňa Bradovková, nech sa páči. Chcem spýtať, že po 15. to môže byť aj o rok. To znamená, máme tomu rozumieť, že 16. júna, lebo sa pýtajú už mnohí, že či bude otvorené. 6. Povedal, že pokiaľ bude aj možné, tak bude to aj skôr. Dobre. A vtedy, jak som v marci som zvolávala všetkých vás poslancov, prišlo tam len zopár a teraz by som tiež ocenila, keď vás budem volať, aby ste tam sa zúčastnili tej návštevy toho kúpaliska. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Buzáš, nech sa páči. Ďakujem, pán primátor, za slovo. Áno, ja by som doplnil ku kúpaliskovej komisii, ktorej som predsedom, že sme sa dohodli s pánom Hořákom, že v polovici júna sa stretneme, on už bude mať napustenú vodu, my to prídeme skontrolovať, či je všetko v poriadku, aby bola sezóna zahájená tak, ako má byť. Čiže ku kúpalisku toľko, čo sa týka. Ešte možno jedna krátka poznámka ku letnému kúpalisku. Ja si myslím, že oddelenie majetku má pracovníkov a to je náš majetok, čiže asi nemusí, aj bez poslancov dokáže zistiť stav veci. Tá komisia to je také len zakrývanie sa aké zodpovednosti. A čo sa týka stavu veci, proste nič sa tam nedeje. Proste tak, jak to bolo v jeseni, tak je to teraz. Proste ani tráva, ani nič nie je pokosené, proste nič sa tam nedeje. Čiže dneska je 4. júna, uvidíme ako ďalej.